Meditacija Lubomira Stančeka. Marek 9:30 až 37. Nech je posledný. Spor učeníkov o prvenstvo rieši Pán Ježiš prekvapujúco. Kto chce byť prvý, nech je posledný. Pretože v spoločenských vzťahoch sa ráta len s tým, kto je druhým potrebný. Čím viac je niekto potrebný, tým cennejšia je jeho pozícia. Nemusí byť táto pozícia cennejšia v očiach ľudí, ktorí sa koria pred titulmi, diplomami a postavením. Nie samotné tituly a postavenie rozhodujú o faktickom prvenstve. Aj vo vysokom postavení sa môžu nájsť blízkavé a bzučiace trúdy, ale ich prvenstvo sa neberie vážne. V Božích očiach sa ráta postoj služby. Nech je služobník všetkých. Môžeme vidieť, že najpotrebnejší sú tí, ktorých mená a postavy sa strácajú v zabudnutí. Tisíce predavačiek, upratovačiek a bežných úradníkov. Pán Ježiš dnes jasne oceňuje služobný postoj. Sám tiež jasne poukazuje na seba, ako na vzor takého postoja. Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí a zabijú ho. Tieto slova nám tiež otvárajú oči pre pravú hodnotu vykonávaných služieb. Ráta sa nielen materiálny rozmer týchto služieb. Je jasné, prečo Kristus je prvý spomedzi ľudských synov a jeho rola najvýznamnejšia v dejinách ľudstva. Stal sa potrebný svetu nielen preto, že učil, uzdravoval a rozmnožoval chlieb, ale predovšetkým ako obetník prinášajúci seba, ako odprosujúci a prosebný dar. Svetu je potrebný nielen produktívny pracovník, ale aj človek chorý či postihnutý, ktorý nemôže nič iné dať spoločnosti, ale aj nič cennejšieho ako svoje utrpenie na úmysel zdravých a schopných.